Israel, de Amalechabore, jamás teda, ktoré nebesné dá sú patrne leské, bez toho, že keď si sám mám to počet na zarežinu kráľa. Nikde je dôležité, že ja sa badaj. A šaj dá na malé nebesné páči, keď si sa bez toho zaslúžim. Ja marodalím, kde mladšiu, amen. Ešte na kapaste držím do budovy a ich budovy. A ľudia kváľajú mocne požadenia, lebo tam nepárite nám sa ohyne. Meno, ktoré nad každým menom, to meno je Ježiš Kristus, amen. Ježiš Peter, že ja som cesta, pravda a život. Amen? Amen. A my palíke dá sa mali ten bleské, že všaj spriťaťa ma dá a dá lačíme na dá kamipec, alebo ťa česne zúdať a my tie marulá je marudého. Ja nás myšte, že sláva je nebeský, máš dá, že dáčime sa mali príkada tán. Či nás sami marudujka aj sama si. Pán Boda, ja sama spáža Pána Hrvá. Vždycky od Biblia Peter, my sme vždycky, keď sa modlíme a keď chválime Pána, ale kiada, Peter, že aby sme ďakovali Bohu. Vždycky sme vás za všetko radosťou, Peter, chválte a ďakujte Pánovi. Lebo aké by sme tam patrili deťom Božím, ktorí boli vykúpení. A sa vás na zahrade tie počíme, ktoré sa vyhalia. Ale je myšte, že bez tie šaj leperac, keď si odrazu kečovaš na nejaké marolé a mante. A my ale daj myšte, že ketane, že ten čo vás pre peské pýve. Môžeme sa postaviť, bratia, si pre peské pýve, na kam vás ste zdržiť, na ten predsiedel. Ale kam vás nečo, tie barány, kam ale depres. Sa bez tým, ktorým tam patrím, ja na veľmi. Kam ňom vás byť, že všakom to si hodí nás pestilo všetko. A tešaja vás, čužení lehen dala vám, že bol bez kvieta za svoj ľudia. Amen. Pane, ďakujeme ti za to, že môžeme byť na tomto mieste spolu, Pane, ako svätý, čistý, Pane. Ty, Pane, ktorý ty si počistil svojou krvou, Pane. Ty, Pane, ktorý si zmieril so svojím mocom, Pane, ktorý si nás posvetil, Pane, svojou láskou, svojou pravdou, Pane, svojím slovom, Pane. A Ty, Pane, že si nás priviedol, Pane, do Tvojho Božieho kráľovstva, Pane, že si nás začlenil, zakorenil. O, Pane, že môžeme, Pane, môžeme sa radovať vždycky, Pane, že Tvoja je čest i sláva, Pane. Vášho dára, jak Kristo, že tu, Pane, tá náhľadová nedele, ale Pán tu tebe, Pane. Všetko, Pane, konáš a činíš Ty, Pane, svojou nesmiernou láskou, Pane, sa vidíš nemožiteľno, Pane. O každý ten miroder sa vedne pomožiteľno. Láska, ktorá prejúčuje všetko, ktorá prejúva všetky riechy, Pane. My Ti za to ďakujeme, Pane Ježišu, Pane. A prosíme ťa, Pane, ako Tvoja círka, ako Tvoje deti, Pane, aby si nám odpustil všetkým, Pane. Každý, Pane, riech, ktorý sme robili vedomí, alebo nevedomí, Pane. Slovami, skutkami, zanimaním dobrého, Pane. A my vzývame na tomto mieste, Pane, Tvoju bolskú krv, Pane, Tvoju čistú a svetlú krv, Pane, aby očistila, Pane, tento priestor, Pane, toto miesto, aby očistila naše duše, Pane, aby očistila nás od každej, Pane, nečistoty, nepravosti, Pane, aby rozviazalo každé puto, Pane, aj nemoci, aj nepravosti, Pane, Tvojom mocnom mene Ježiš, Pane. Chceme ťa chváliť, Pane, chceme si vyšovať Tvoje sveté meno, Pane. Voláme k Tebe, Oče nebeský, tak ako každý deň, Pane, aj na tomto mieste, Pane, voláme k Tebe, Oče nebeský. O, Pane, chválime Tvoje sväté meno, Pane. My vyvyšujeme, Pane, a žehnáme Tvoje meno, Oče nebeský. Si požehnaný Boh, Pane, Boh Izraela, Boh Adama. O, Ty si náš Pán, Pane, Ty si Boh, Pane Adama, Izaka, Jakuba, Pane. Ty si Boh našho Pána Ježiša Krista a náš drahý milovaný. Yeah.
aby si zničil nebesia, Pane. O, Pane, aby si počul, Pane. Chceme, Pane, ti dať všetku slávu, Pane. Chceme ti, Pane, dneska darovať, Pane. Chceme ti darovať, Pane, túto chválu, Pane. O, Pane, my ťa prosíme, Pane. My ťa prosíme, mene Tvojho Syna Ježiša Krista, Pane. Pane, prosíme ťa, aby si znižil svoje nebo, Pane. Aby si otvoril, Pane, svoje nebo, Pane. Aby dneska, bratia i sestry, naše deti, aj my všetci, Pane, sme mohli počuť Tvoje slovo, Pane. Aby sme mohli vidieť Teba, Pane, živého Boha, Pane, stvoriteľa neba aj zeme, Pane. My chceme, Pane, spoznať viac za Teba, stvoriteľa, Pane, nášho stvoriteľa, nášho Boha, Pane, nášho Otca, Pane Ježiša Krista, Pane. My ťa prosíme, aby sa pripojili Tvoji anjeli svätí s nami, Pane. Spolu by sme ťa chválili, Pane, aj nebo, aj zem, Pane. Tvoje milované deti, Pane. A my ti dávame čest, sláva, chválu. A vyvyšujeme Tvoje sväté meno, Pane. Tvoje predivné meno, Pane. Tvoje všemohúce, Pane, meno. Si Boh, Pane. Si Boh, Pane, ktorý nám ukázal, ako milovať, Pane. Ktorý nám ukázal, Pane, ako máme odpúšťať, Pane. Si Boh, ktorý nás naučil žiť, Pane. A ktorý neustále nás učí, Pane. Ako máme žiť, Pane. Ako čisté sväté deti, ktoré sú Božie deti. Thank you.
potreba menej sikavo, čo pri nás nevidíte, aká je nedostatok. A hlavne vedem, aby sme sa mohli jeden za druhým. Amen. Kam sme sa modlili? Vašu mamuša sa vyhodili, aby Boh im pomohol. Ďakujem, aby ich navrátil naspäť. A takisto, keď naša pripojina s mamušou, sa vyhýna na svetosť. Aby Bohom sa dal spoznať skrze teba, skrze mňa, skrze práva, skrze peňa. Ale vo peskeme spôsobu, aby sa kerala Maravaja Maravaja. Našou povinnosťou je modliť sa. Andrej Jakub, 5. kapitola, ten, že Eliáš sa modlil 3 roky a delal zo bríši. A pále bez modlil na stríber a bríši na delas. Ale 19. verš, teda, bratia moji, keby niekto z vás zabrúdil od pravdy a iný ho obratí, keď vie, že tento bratí hriešníka z jeho blúdnej cesty zachrání jeho dušu od smrti a zabije v nosu od hriechu. A ten výzva pre každú prekladnú vedne Pála. A ten by si kladol ako Eliáš vrúcne, modlil sa za to, čo potreboval. Imam Ducha Svetého, ale nie. Zavolal ma mi modlitby z prostredkina, zavolal. Aniel nám dal trónu za nami nebeský, aleluja. Máme milosti Božie, Božie detia, dcery a synovia, že považuje ho. Všetko nám časne. Hlasne sme skvěli hlasy, práve teda. Aleluja, Pane, my ti ďakujeme za to, že dneska môžeme sa modliť, Pane, za tých, ktorí odišli, Pane. Amen.
žehnáme, Pane, tieto stoličky. My žehnáme, Pane, stoličky tam, kde budeme sedeli, bratia a sestri, a odišli, Pane. O, Pane, ďakujem si, Pane, a štíri milosť, Pane, budeme dávať tie zálepe z teho tána. Tam ja dodávať, kde máme kamie i kerto, a my tie zálepe z toho kemru Božím kráľovstvo, Pane. Tam, kde Ty si pripravil, Pane, budeme zálepe z teho tána, no večno živíme, Pane, a my ťa o tom prosíme, yeah.
Слава Тебе, Господи, дара на вас. Аллилуйя, слава Твоя. Пане, кера с кем играем, я родил ваш кем Титу, Господи. Штиро камни, кер там, а даже ти са, Пане, ту маме дела форму, не си река на кран, при Господу. Слава Спожени в Евангелию. Аллилуйя. О, дела. Казвам те, те камал, те намал, дела. Амин. Камо те си, по тете на дело, камато. Субуте, субуте, тете. Наш Бог е доконал и Бог. Али на радост на сърце не встречаме дело, камо ти да бъде. Алелуя, амен. Камо стича до лето, право на финале. Прости нас, учаване, а бачене са вяда джевелаем. Мани да дела родня, Михале, с Владом Матов, жена ми ще пестити, но так. Дети, поте ту. Naše deti, my odovzdávame ich Tebe, Pane, Tebe patria, Pane. Tebe patria, Tvoj nebeský. A my im ženáme v mene Tvojho Syna Ježíša Krista.